Ježíška narodil v noci. Vtedy prišla správa pastierov, anjeli sa im zjavili a povedali, poďte sa pozrieť do Betlehema, narodil sa vám spasiteľ. Tak si pred nami, preto tou veľkou oslavou Božieho narodenia zajtrajšie Božie na prvú slávu z Vianočia. Srdečne vás na ne pozývame, konajú sa o 9. hodine tu v našom chráme.